Zvolen patrí medzi najkrajšie mestá na strednom Slovensku. A práve tu, v jeho srdci, vám predstavím jedinečnú ponuku, ktorou vás dnes prevediem. Volám sa Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality. Predstavujem vám priestranný trojizbový byt v pôvodnom stave, ktorý čaká na nového majiteľa. S rozlohou 82,98 m2 sa nachádza na 8. poschodí bytového domu s novým výťahom, takže každodenný komfort je samozrejmosťou. Tento byt má 3 samostatné izby, z ktorých jedna má výstup na balkón, kde si môžete vychutnávať pokojné chvíle. K bytu patrí aj látková pivnica, ktorá vám poskytne dostatok priestoru na uskladnenie vecí. Výnimočnosťou tohto bytu je jeho veľkorysá rozloha a poloha. Obchody, reštaurácie, kultúra, toto všetko máte na dosah ruky. Tento byt ponúka množstvo možností na prerábku podľa vlastných predstav, takže sa môže stať vašim vysnívaným bývaním. Samozrejme sa môžete inšpirovať aj vizualizáciou, ktorá je k dispozícii. Neváhajte ma kontaktovať telefonicky alebo e-mailom a dohodnite si osobnú obhliadku.